Peknú stredu vám prajem, vitajte pri dnešnom metre. Obsahom našej reportáže bude aj fakt, že obyvatelia mesta boli s opravou lávky nespokojní. Preto sme na magistráte zisťovali, či sa bude v prácach ešte pokračovať. V ďalšej reportáži vás budeme informovať aj o tom, v čom vytvorili Podunajské Biskupice minisúťaž. Mojím hosťom v štúdiu bude Juraj Linhardt, ktorý pôsobí ako kynolog a cvičiteľ. Tento odborník, ktorý nám porozpráva o súťaži v stopárskych prácach, však nebude u nás v štúdiu sám. Pred týmto prekvapením sa najskôr poďme pozrieť, čo nové sa v Bratislave stalo. V areáli nemocnice svätého Michala postavili hasiči 6 veľkokapacitných stanov. Budú slúžiť pre potreby celoplošného testovania. 4 poslúžia pre občanov, ďalší je určený na registráciu testovaných a jeden stan využije obslužný personál. Okrem technickej údržby sa hasiči budú starať aj o pravidelnú dezinfekciu. Bratislava pripravuje v objekte na Hradskej ulici karanténne mestečko. Určené bude pre ľudí bezdomova s potvrdeným ochorením COVID-19 s cieľom izolácie. Plánovaný projekt zahŕňa kapacitu pre 28 prípadov s podozrením na ochorenie a 20 pre pozitívne prípady. Zariadenie je už technicky vybavené, v súčasnosti sa dopĺňa personál. Starosta Petržalky podporuje celoplošné testovanie. Upozorňuje však, že ich samospráva stále nemá finálne požiadavky. Problém spravila aj ohlásená zmena trvania testovania z 3 na 2 dní. Starosta chce zabezpečiť, aby boli všetky rizikové časti testovania vonku pred budovou. Testovať sa bude možné aj formou drive-thru. V Mlynskej doline budú vytvorené 3 odberné miesta určené primárne zamestnancom v oblasti médií a kultúry. Pôjde o jedno vonkajšie odberné miesto, jedno interiérové odberné miesto a jedno miesto pre odber priamo z auta pred Bratislavskou zoo. Celoplošné testovanie sa uskutoční v sobotu a v nedeľu v čase od 7. do 22. hodiny. Predbežný termín ukončenia zákazu vychádzania je 15. november. Odsúhlasil ho aj ústredný krízový štáb s tým, že informácie sa budú aktualizovať podľa vývoja situácie. Od soboty platí na celom Slovensku zákaz vychádzania s výnimkou ciest na testovanie, do práce či pobytu v prírode v okrese bydliska. Do prevádzky sa po 8 rokoch vracia unikátna električka prezývaná Dubnická pomsta. Dopravný podnik Bratislava ju včera nasadil do prevádzky. Pokiaľ sa nič nepokazí, v pracovných dňoch ráno vás začnú vozievať na linke 1 z hlavnej stanice cez obchodnú do centra mesta. Vedeli ste, že kedysi v blízkosti katedrály svätého Martina stála aj krásna synagóga? Nachádzala sa na Rybnom námestí a údajne mala byť vyhlásená za technickú pamiatku pre jej výnimočnú železnú konštrukciu. Dnes ju však už na svojom mieste nenájdete. Bola zbúraná v roku 1969 a dôvodom mala byť výstavba mosta SNP. Opravou budapešťanskej lávky na moste SNP sa začalo 11. mája tohto roku. Sprístupnená bola začiatkom októbra a obyvatelia hlavného mesta boli nemilo prekvapení. Okrem poškodeného osvetlenia je problémom aj opadajúci náter. Na magistráte sme preto zisťovali, či sa bude v opravách ešte pokračovať. Obe lávky v Bratislave na moste SNP sú sprístupnené. Po tej viedenskej sa nedávno ukončila aj rekonštrukcia budapeštianskej. Obyvatelia Bratislavy sú však nemilo prekvapení, pretože očakávali od opravy viac a viacerí upozorňujú najmä na problém s osvetlením tejto lávky. Niektoré žiarivky sú nefunkčné, čo môže byť problém najmä teraz v zimných mesiacoch. Zábradlie dostalo nový náter, ale na strope lávky zostal ten pôvodný a odlupuje sa. Či bude magistrát pokračovať v rekonštrukcii a čo bude s osvetlením, sme sa pýtali hovorkyne magistrátu. Pokiaľ ide o novootvorenú budapešťanskú lávku pre peších na moste SNP, opravy na nej sa robili v dôsledku havarijného stavu, nešlo o bežnú údržbu lávky. Práce na rekonštrukcii budapešťanskej lávky spočívali v oprave pochôdznej vrstvy lávky pre peších, realizoval sa aj nátier zábradlia. Obnova náteru spodnej časti mostovky na moste SNP nebola na teraz súčasťou stavebných prác. Tá je v pláne na ďalší rok v závislosti od finančných prostriedkov v rozpočte. Pokiaľ ide o poškodené osvetlenie, pripravujú sa momentálne podklady do súťaže na verejné obstarávanie na jeho rekonštrukciu. Na lávke sa vykonala aj výmena poškodených častí nosnej oceľovej konštrukcie, výmena poškodených plechov, povrchová ochrana všetkých oceľových konštrukcií ekologickými hmotami či aplikácia hydroizolačnej vrstvy, informoval o tom primátor Matúš Valo.
Pre televíziu Bratislava Dominika Macková. Majstrovstvá sveta poznáme rôzneho druhu. Zaujímavosťou je, že nie iba pre ľudí existujú súťaže, v ktorých môžu vynikať. To bude aj náš dnešný prípad, kedy sa budeme venovať psom, ktorí sa oprávnenou zásluhou dostali na majstrovstvá sveta IPO FH v stopárskych prácach. Porozpráva nám o tom môj host, ktorého vítam v štúdiu, je ním Linhard Juraj, odborník na výcvik psov, kinológ a cvičiteľ. Tak ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dúfam, som ťa neurazila, mohla som ťa takto otitulovať, aby to verejnosti bolo známe, tak skús sa nám predstaviť, či som trafila, netrafila, čomu sa teda venuješ. Áno, trafila si. Kinologická verejnosť ma pozná prakticky na celom Slovensku, lebo nie sme zase tak veľká komunita, aby sme sa medzi sebou nepoznali. A aj vo svojom profesionálnom živote pracovnom pracujem s obsami, takže si to povedala veľmi dobre. Ty tu ale nie si teda sám, máme dneska spoločnosť, tak prosím ťa, kto to je, čo to je, tvoj sekundant, predpokladám, mohol by sa zúčastniť teda súťaže, ktorú sme na začiatku spomínali? No, je to moja kamoška, Peska sa volá Zlatštejna, uh-huh. A je to plemeno belgický ovčiak Malinois. Ona má zatiaľ len základnú skúšku, čo je skúška BHSK podľa Národného skúšobného poriadku nášho slovenského. A ešte má dlhú cestu pred sebou ona, aby sa mohla takejto súťaže zúčastniť. Aha, ako dlhú a vlastne aká je teda tá skúška, ktorá ona má? Čo s ňou môže vykonávať alebo čo ňou získala? Získala vlastne to, že je to skúška psa doprovodného. Čiže tam je vlastne základná poslušnosť, ktorú ten psík musí zvládať ako privolanie, chôdza pri nohe, sadni, lahni, odloženia za pochodu v sede, odloženia za pochodu v lahu, samozrejme s privolaním, lebo každý pes musí mať privolanie, pokiaľ psíka nezavoláš, tak sa s ním nedá ďalej cvičiť. A potom je tam vlastne skúška povahy v cestovnom ruchu alebo v reálnom živote. Reakcia na ľudí, prechod skupinov osôb, reakcia na cyklistov, reakcia na auta, na druhé zvieratá, na druhých psov. Čiže tam pes nesmie vykazovať známky agresivity voči ľuďom, voči zvieratám, voči psom. Nesmie naháňať auta, nesmie útočiť na cyklistov. A myslím si, že takúto skúšku by mohol mať aj každý sídliskový psík. Veď lebo sedí tu poslušne, pekne, vzorovo, takže dá sa povedať, že to možno preto, že je naučená? Áno, samozrejme. Ako sa teda taký pes dokáže naučiť, lebo je to asi pre nich prirodzené, že ich teda irituje, keď aj ten cyklista ide, alebo tak ako si ju to učil? Ty si to učil, keďže si aj inštruktor, alebo si bol s ňou niekde tiež v nejakom kurze? Nie, učil som si to sám. Pomáhala mi priateľka moja, s ktorou cvičíme psíkov. A vlastne všetko, čo pes spraví a spraví to správne, za to musí byť odmenený. Mm-hmm. Čiže buď pamlskom alebo loptičkou a ten pes si prakticky zapamätá, že toto som urobil správne a za toto som niečo dostal. Takisto ako my, keď pracujeme, dostávame výplatu, tak aj psík dostáva svoje odmeny za to. A prečo je vlastne napríklad, je teda toto plemeno, predpokladám, vhodné na súťaže a teda na to stopovanie, prečo práve takýto psi? Alebo teda, ak nie, tak ktoré ešte iné plemena sú na to stopovanie sa môže kľudne používať aj iné plemeno, nemecký ovčiak. Čo klasicky ľudia nazývajú vlčiak. Uh-huh. Tieto belgické ovčiaky malinoisy sa používajú. Používajú sa veľké bradáče, používajú sa aj polovné plemená. Sám som napríklad, keď som pretekal na majstrovstvách sveta, tak psovodi z Fínska mali veľkých bradáčov. Štartovali s nimi, takže nikde nie je napísané, aké to musí byť plemeno. Musí to byť samozrejme psík s rodokmeňom, teda s preukazom pôvodu. A musí to byť uznané plemeno Medzinárodnou kinologickou organizáciou FCI, takže tam sú vytýčené plemená, ktoré to sú a ktoré sa takýchto súťaží môžu zúčastňovať. A musia samozrejme mať splnenú základnú skúšku, túto BH, aby mohli pokračovať ďalej. Mm-hmm. Čo si môžeme predstaviť teda pod tým pojmom stopárske práce? V čom je to súťaž? No je to súťaž vlastne v stopovaní, jednoducho povedané. A koho? Lebo niekto, možno bežný divák si predstaví, že idem a stopujem, kde kto išiel, kam išiel a no, hľadám nejakého človeka, aby sme to tak priblížili povedané, je to takto. Z tej odbornej stránky všetky tie stopy, ktoré sa šlapú, musia mať určitý tvar, dĺžku a musia mať určitý čas, po ktorom môžeme my toho psa nasadiť na vypracovanie tej pachovej stopy. Všetky tieto tvary stôp a
čas a dĺžka a všetko toto, počet krokov musí byť, je presne dané, v tom skúšobnom poriadku to je presne napísané. No a stopu nám prakticky položí človek, nazývaný kladač, ktorý dostane do ruky nákres s presnými rozmermi tej stopy, s presným tvarom a on to presne tak našlape, ako to má nakreslené, tak ako som obrázky poslal. Položia sa tam určité predmety, ktoré majú tiež presný svoj rozmer a psík tieto predmety musí označiť buď v lahu, v sede, v stoji, alebo ich môže psovodovi prinášať. Ja som myslela, že presne keď som spomenula aj človeka, on na konci nenájde nejakého človeka, ktorý je vozovkách schovaný. Lebo toto by sme si možno mohli pod tým pojmom predstaviť. To sú už stopy záchranárske. Aha, či je to nejaký rozdiel medzi... Je to rozdiel, je to rozdiel, lebo záchranár na konci končí napríklad vyštekaním osoby, ktorú tá stopa položila, kdežto v medzinárodnom skúšovnom poriadku IPFH sa ukončuje stopa 7 predmetom. Ten psík musí označiť 7 predmetov a ten posledný tú stopu ukončuje. A to je celkom teda zložité. Takto, aká cesta ešte teda, môžeme povedať, by čakala psa od tej základnej skúšky, ktorú vlastne má teda aj peska? Peska, áno. Tak čo by ju ešte všetko čakalo, aby sa takéto súťaže mohla zúčastniť? No hlavne ten psík musí mať na to vlohy. Má na to vlohy? Ona je ešte mladá, ono tieto stopárske práce vykonávajú psi už vo vyššom veku, ktorí sú už takí ukludnenejší, takí vyrovnanejší, že sú neni rozbláznení a tieto stopárske práce sú strašne náročné na čas. Lebo ja keď si aj v tréningu našlapem stopu sám, tak ju idem vypracovať až za 3 hodiny. Ja ju niekde na poli si našlapem, položím si tam predmety a po 3 hodinách si zoberiem psíka, vrátim sa tam naspäť a idem si ju vypracovať. Fú, čiže je to pracné. Ja som sa aj vtedy vlastne ešte chcela opýtať aj na tých súťažiach, že ako to funguje, koľko aj taká príprava vlastne trvá. No ja som sa pripravoval na kvalifikačné preteky, lebo musím sa zúčastniť kvalifikačných pretekov, a musím sa tam umiestniť, aby som sa mal nárok dostať vyššie. Sú organizované určitými kinologickými klubmi pod zaštitou Zväzu športovej kinológie Slovenskej republiky. A zúčastňuje sa tam vždy viacej. Nás pretekalo v týchto stopárskych prácach okolo 10-11 psovodov so svojimi psami. Je to vždy dvojdňovka. Robí sa to v sobotu, v nedeľu. Kdežto vkladači našlapú stopy v sobotu. Jedna skupina ich vypracuje. Robí sa to vždy tak, že sú rozdielne terény. Že jeden deň príklad stopujem na ozimine a druhý deň stopujem na nejakých pasienkoch, na lúkach alebo na čistej hline. Aha. To už záleží od toho. Kvôli tomu, aby bolo iné prostredie, iný pach? Iné prostredie, iný pach a iná zložitosť stopy. Aha. Čiže tie stopy sa tiež menia potom? Menia sa hlavne tie tvary, ako som spomínal. A mení sa aj povrch, na ktorých sú tie stopy položené. Vy ste teda boli to majstrovstvá sveta, ako som už povedala, v stopárskych prácach Nemecko Oberdorla, kde ste umiestnili sa vlastne aj s kolegyňou Eukou Panakovou na 5. miestve v družstvách. Tak ako spomínaš na tieto preteky možno? Fú, boli to veľmi ťažké preteky, boli to vlastne moje prvé majstrovstvá sveta. A tiež som bol kvázi v týchto stopárkach taký začiatočník, mal som určite aj nejaké pretekárske šťastie, lebo ku šťastia k tomu treba. A bolo to veľmi ťažké, lebo s mojím šťastím som si vylosoval posledný deň, poslednú stopu. Aha, čo to znamená teda? Že tam bolo príklad 40 pretekárov a ja som si vylosoval tú 40. stopu. To znamená, že už bolo ťažké po tej stope ísť tomu psovi, tým, že tam bolo predtým toľko veľa psov? Nie, tá stopa, každý pes má svoju stopu vlastnú, našlapanú a tá stopa nesmie presiahnuť čas 3 hodiny od našlapu po vypracovanie. Takže tie stopy majú prakticky, každý jeden pretekár má rovnaké podmienky. Mm-hmm. To musí byť, to je presne tak striktne dané. Takže najhoršie bolo len to, že sa musel čakať. Najhoršie bolo to čakanie celodenné. V tomto duchu sa to nesie. Aha, ja som myslela práve, že zložitosť. Mm-hmm. No a potom čo teda, keď ste sa na tú radu konečne dostali, ako to tam vyzeralo? No, posudzoval mi to... Lebo ešte teda poviem, že nebol to teda tento psík, ona už je bohužiaľ mŕtva, ten, s ktorým ste pretekali. Áno, uhynula tento rok na jar, už na starobu. Mm-hmm. Už mala 14,5 roka. Takže čo ona bola poriadne skúsená, sa dá povedať, jasné, že bola na to stavaná. Ona bola vystopovaná a hlavne to mala v sebe, ju to strašne bavilo, tú sučku. No a posudzoval mi to vlastne český rozhodca. Tam je tá rivalita, Slovácia, Česi? Česi preto piaté miesto? Česi nás predbehli obod. Takže preto piaté. Áno, preto piaté, ale nie. Boli ozaj aj tí českí pretekári, boli na vysokej úrovni. A tam sme toho pretekárskeho šťastia možno mali trošku menej s Eukou Panakovou,
a bola to vlastne, dosť zložitá stopa bola položená na ozimine. Ako našla pana, bola korektne, predmety boli uložené korektne, tak ako majú byť. Rozhodca to pískal prísno, lebo samozrejme už majstrovstvá sveta sú niekde inde ako ostatné preteky. No a dostal som vlastne na nej 85 bodov zo 100. Uh-huh. Boli tam určité overenia lomu, že sučka nespravila presne ten lom, overila si to aj na opačnú stranu. Boli tam zmeny tempa v stopovaní, že ona po predmete vlastne, keď zalahla, mi označila predmet a ja som ho ukázal rozhodcovi. A keď som jej povedal hľadaj stopa, tak ona sa najprv rozbehla do tej stopy, až potom začala stopovať v tom tempe, v akom by mala. A to, za toto sú všetko zrážkové vody, ono je to už veľmi prísne posudzované. Akurát počúvam, že však ono vyzerá, že robila všetko v podstate v poriadku, len to bolo ako by možno nejaké také chybičky krásy. Chybičky krásy to boli, za ktoré sme stratili 15 bodov a vlastne to nás možno pripravilo aj o vyššie miesta ako 5. A čo teda potom, teda sú to tie body, tomu rozumiem, ale v čom sa ešte potom tí psi porovnáva, vlastne len toto je to, čo určí toho konkrétneho víťaza? Je tam vlastne presnosť sledovania tej pachovej stopy sa tam posudzuje, tempo psa, ktorým vypracováva tú stopu, on nesmie ani spomalovať, ani pridávať celú tú stopu, ktorá má skoro 2 km, musí sledovať v jednom tempe. Je tam presnosť označenia predmetov, že pes ho musí mať presne medzi labkami, nesmie si na ňo ani lahnúť, ani pod labkou ho nesmie mať. Takže toto sú všetky také detaily, na ktoré sa v tréningoch psovodí alebo psíčkari musia zamerať, aby zbytočne nestracali body na takýchto detailíkoch, ktoré sa dajú v tréningoch odstraňovať. A ty si teda celý čas tam stojí tu vlastne na tej vôdzke, dá sa povedať. Áno, je to 10 metrov. Čiže ty aj vieš možno, kedy možno tú chybu spravila, nespravila. Jasné, ja si psa vidím, ja presne viem, kedy chybu spravila. Že čakáš, čo povie rozhodca. A on rozhodca vlastne celú cestu nehovorí nič. Je tak, on len píše. A potom... On len píše si do tabuliek a potom na konci mi to vyhodnotí. Tak nám ešte prezrať na záver možno, či sa plánuješ zúčastniť či už aj s ňou, alebo možno s nejakým iným psíkom nejakých týchto majstrovstiev alebo súťaže. Ako chuť by bola vždy, len ono, každý jeden kinológ vie, že je to finančne náročné. Preto som aj rád, že mám také zamestnanie, aké mám, že aj ten môj nadriadený plukovník inžinier Charvat ma v tomto podporuje, alebo teda nie len mňa, ale aj iných kolegov, ktorí ozaj sa o tú kinológiu zaujímajú a robia ju tak, že ich to baví a robia ju na úrovni. A no s ňou neviem, no. Uvidíme, ona ešte mladá, má 2,5 roka, takže ona má ešte celý tento život a kinologickú kariéru pred sebou, takže uvidíme, ako to všetko s ňou dopadne. Tak v každom prípade prajem všetko dobre v tej tvojej kariére, teda nech psíkovia poslúchajú a uvidíme, čo z nej bude. Teda možno sa dočítame, že host televízie Bratislava vyhral nejaké stopárske práce. Tak všetko Dúfajme. Dobre a ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujem, aj prítomnosť vás obidvoch. Ďakujeme pekne. Je táto disciplína, myslíte, vhodná aj pre vášho psíka, alebo je ten váš nadaný na niečo iné? V každom prípade sme radi, že ste si pozreli diel s našim dnešným hosťom, ktorý je v tejto oblasti jednotkou. Majte ešte pekný deň a dovidenia. Podunajské Biskupice pripravili mini súťaž vo vyrezávaní tekvíc, ktorá bude prebiehať online. Súťaž bude vyhodnotená v mesiaci november a 5 najkrajších tekvíc získa zaujímavé ceny. Jeseň je v plnom prúde a mnohé priečolia domov či domácnosti zdobia vyrezávané tekvice. Keďže mnohé z nich bývajú hotové umelecké diela, rozhodli sa v Podunajských Biskupiciach zorganizovať festival vyrezávaných tekvíc. Bezpečnosť je však na prvom mieste, preto bude tento festival prebiehať online. Zorganizovali sme festival tekvičiek. Je to vlastne súťaž, ktorú sme pôvodne chceli spraviť naživo, aby ľudia doniesli svoje vyrezávané tekvičky do súťaže a kde by sme ich priamo na mieste ohodnotili. Keďže situácia, ktorú momentálne na Slovensku a v rámci celého sveta máme ohľadom korony, tak sme sa rozhodli túto súťaž zorganizovať online. Vyhlásili sme súťaž, ktorá bude trvať do 1. novembra, kedy ľudia môžu na moju e-mailovú adresu zasielať obrázky svojich vyrezaných tekvičiek. Tieto tekvičky budú zaradené do súťaže. My po 1. novembri zasadneme komisia, ktorá bude zložená z ďalších poslancov v Podunajských Biskupiciach. Vyhodnotíme zaslané diela a ohodnotíme prvých 5 miest, ktoré oceníme peknými cenami, pravdepodobne spoločenskými hrami pre deti.
Už aj prišli niektoré tekvičky, sú to vyslovene umelecké diela. V podstate nezáleží na veku, v každej tej tekvičke je kúsok toho dieťaťa alebo človeka, ktorý to tvoril. Môžu sa prihlásiť samozrejme všetci. Celá táto akcia je tvorená hlavne pre biskupičanov, keďže som biskupický poslanec a nemôžeme vykonávať alebo organizovať podujatia, ktoré by sme za normálnych okolností chceli. Že je to prevažne alebo mierené pre biskupičanov, ale samozrejme budeme radi, pokiaľ sa zapoja aj iní obyvatelia Bratislavy a pošlú nám svoje diela, tekvičkové diela. Predpokladám, že do 2-3 dní sa stretnem s kolegami, vyhodnotíme obrázky a budem o tom informovať na svojom facebookovom profile s tým, že pokúsim sa tie výhry odniesť osobne a zablahoželať osobne víťazom. Stačí, keď pošlete dve fotografie vlastnoručne vyrezanej tekvice na mailovú adresu romanlamos@gmail.com a uvediete svoje kontaktné údaje do 1. novembra. Pre televíziu Bratislava Dominika Macková. Metro sa blíži k svojmu koncu a preto, ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvb.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Ak by ste mali kritický podnet, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť. Radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na e-mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Ja vám prajem ešte krásny večer, užite si zvyšok stredy. Dovidenia.